vítam vás opäť zas a znova pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Mesto na siedmých pahorkoch má na svojom erbe šarlátovej farby korunu a nápis SPQR. Peťo? Rím. Je to Rím, presne tak. V krát X. Martin? 50. Po rímsky? L. L je správna odpoveď. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.